Bože, kde si? Už ťa tu všetci čakáme. Sorry. Počkaj, ty si ešte doma? Mrzí ma to, ja nemôžem prísť. Čo ti šíbe? Už sme ti kúpili vstup. Otco ma nepustil, ja... Koko, za to si nám nevedel povedať skôr. Tak najskôr ma pustil, potom si to rozmyslel a... Ja ti to preplatím fakt, len... Podľa mňa ty si fakt postratý z toho Darku. Ale nie, ja mám vážne zaracha, vážne. Tak to máš problém. Čau. Počkaj, však... Šak...